dá odpoveď na túto otázku už viac ako 15 rokov. Vypracoval argument, kde dokazuje, že inteligentný dizajn ponúka najlepšie vysvetlenie pôvodu informácií potrebných na vybudovanie prvej živej bunky. To, že inteligentné bytosti dokážu vytvárať systémy bohaté na informácie, je súčasťou našich základných vedomostí. Teda tento argument nie je založený na niečom, čo nepoznáme, ale práve naopak. Je založený na tom, čo vieme o štruktúre príčiny a následku v tomto svete. Vieme, že v súčasnosti neexistuje žiadne prirodzené vysvetlenie, neexistuje žiadna prirodzená príčina, ktorá by vytvorila informácie. Nie je to prirodzený výber, nie je to samoorganizácia, nie je to ani náhoda. My však vieme, čo je schopné vytvoriť informácie. Je to inteligencia. Keď ľudia rozpoznávajú existenciu dizajnu z prítomnosti informácií v DNA, tak vlastne robia to, čo sa v historických vedách nazýva dedukcia najlepšieho vysvetlenia. Preto keď v bunke nájdeme systém bohatý na informácie, konkrétne v molekule DNA, môžeme z toho usúdiť, že inteligencia zohrala úlohu pri vzniku tohto systému. Dokonca aj napriek tomu, že sme neboli pri tom a nepozorovali sme, ako tento systém vznikal. Mayerova práca o pôvode genetických informácií je teraz súčasťou vedeckej štúdie o dizajne, ktorá je výsledkom stretnutia vedcov a filozofov na pobreží Kalifornie v roku 1993. Cieľom tohto stretnutia bolo prehodnotiť myšlienku, ktorá dominovala v biológii viac ako 1 storočie. Práve tu sa zrodila teória, ktorá sa stala známou pod názvom inteligentný dizajn. Pre mňa osobne dizajn prináša veľký prísľub, pretože nám dáva nový nástroj pre objasnenie, ktorý patrí medzi nástroje vedy. Inteligentné príčiny sú reálne a zanechávajú dôkaz svojej existencie. Zdravá veda je taká veda, ktorá hľadá pravdu a dovolí dôkazom, aby prehovorili sami za seba. Argument v prospech inteligentného dizajnu je založený na pozorovaní faktov. Toto je moja definícia dobrej vedy. Je to pozorovanie faktov. Keď pozorujete fakty, ako to urobil Michael Behe, čo uvidíte? Spozorujete neuveriteľný vzor vzájomne poprepájanej komplexnosti. Spôsob, akým dospejeme k záveru, že bakteriálny bičík je výtvorom inteligencie, je rovnaký ako spôsob, ktorým dospejeme k záveru, že lodný motor je výtvorom inteligencie. Keď sa pozeráme na lodný motor, vidíme, ako jeho súčasti navzájom spolupracujú a vieme, že ho niekto vyrobil. Rovnaká je aj argumentácia pri biologických strojoch. Takže myšlienka o inteligentnom dizajne je úplne vedecká. Isté, inteligentný dizajn môže mať náboženské dôsledky, ale nie je závislý ani vybudovaný na náboženských predpokladoch. Keď sa na svedectvo dôkazov pozrieme objektívne bez toho, že by som vopred vylúčil možnosť dizajnu, potom sa dizajn vynorí ako najpravdepodobnejšie vysvetlenie. To je dôvod, prečo verím, že je to pravda. Verím, že dizajn je opäť v hre a vracia sa do vedy. Viete, tieto systémy nedokážeme vysvetliť prírodnými zákonmi. A ak hľadáme pravdu, a tou pravdou je dizajn, potom hovorím, v čom je problém? Ideme tam, kam nás vedú nálezy. A dôsledky? Áno, vyplývajú z toho závažné metafyzické dôsledky. Nech však sú, aké sú. Je to mocná myšlienka, že vesmír je racionálny a zrozumiteľný, podpísaný najvyššou inteligenciou, ktorej úmysel bol, aby sme tomuto svetu rozumeli. Toto zároveň dáva zmysel vedeckému bádaniu, pretože môžeme výjsť von a pozerať sa na svet a svet bude zmysluplný. Ak všetko je len chaotickou zostavou, potom nie je dôvodu, aby sme očakávali racionálnosť vo svete. Ale ak svet je skutočne výtvorom mysle, potom môžeme vyraziť na cestu skúmania a veda sa stane jedným veľkým nádherným projektom na riešenie záhad a môžete očakávať, že v nej nájdete racionálnosť a krásu a zrozumiteľnosť priamo na úrovni samotných základov bytia. Pred 150 rokmi ovplyvnil Charles Darwin vedu svojou teóriou prirodzeného výberu. Dnes táto teória čelí jednej obrovskej výzve. Inteligentný dizajn priniesol smelý objav a roznietil intenzívnu diskusiu o pôvode života na Zemi a pre stále rastúci počet vedcov predstavuje paradigmu, myšlienku, ktorá má moc nanovo zadefinovať základy vedeckého myslenia. V 19. storočí vedci verili, že existujú dve základné entity – hmota a energia.
Ale ako vstupujeme do 21. storočia, zisťujeme, že existuje aj tretia základná entita, ktorú veda musí rozpoznávať, a síce informácia. Vstúpili sme do biológie informačného veku. Neustále narastá podozrenie, že to, čo vidíme v molekule DNA, je skutočne výtvorom mysle, výtvorom inteligencie, niečo, čo sa dá objasniť jedine inteligentným dizajnom.